vidno. Čaute ľudia, vítam u dnešného videa. Dneska pôjdeme preskúmať ruiny z píly, čo tu pracovala pred takými 25 rokmi. Proste normálne fungovala. Poďme sa na to pustiť. Takže tuto to vidíme. A my sa ideme pozrieť tam, tak je dnuka. Takto dookola. Tuto to vidíme, takéto miesto. Tam bola tzv. Pilnica, kde sa rezalo drevo. A kokšie, ja som skoro zapadol. Idem sa pozrieť do tých dverí. No, to už skoro nič neostalo. Aha. Tu je voľaký pád. Takam dole. Poď to púknuť. Presne, tam som videl one. Tam keď skočíš, tak presne vidno záber ešte do toho vnútra. Idem tam? Jasne. Uj. No. Keby zapnem one. Toto. Tam voľakam dole vidíte. Tu normálne máme pozostatky. Podrž kameru. Natáčaš? Áno, to tam. Dobre. Ešte tuto je taká diera, čo tiež vedie do podzemia. Aha. Tuto je jedna. Čo tam máš? A tuto máš druhú normálne. Takže keby tam skočíš, tak by si sa do toho podzemia dostal. Ale skrátka tam nejdem, lebo sú tam také tie one, čo ma napichli. Také tie vetičky. Šúcham ako psa za chvost. Borovica. To je ako keď ťaháš psa za chvost, alebo kusúra. A to je príjemné strašne. To je super, aj to je ten stromčík. Áno. Oj, našiel som vstup do tých podzemných priestorov. Ja to chcem iba tak z výšky kúknuť. No, tam vidím vodu. Čiže takéto betónové filiere a takéto betónové podpory boli všade popod tú pivnicu, pretože na týchto betónových základoch boli osadené obrovské kátre. To znamená všetky tie pohyblivé časti. Motor, kľuka, ozubené koleso, obrovské a široké prevodové remene, telacie a z hovedziny. A všetka tá technológia bola osadená presne takto pod zemou. Ježište, toto je, daj záber na ten strop, to je betón, alebo áno. No a taká podlaha ako je tu, síce z betónu bola tam, vedľa na pivnici, ale tá bola z drevených chrámov a hrubánskych dosiek, ktoré si dali skladli. Aha. Môžem trochu nakúpiť dnuka? Určite. No, tam to ešte vedie. Normálne poza ten stĺp, ale tam asi už nepôjdem. Kúkni, tu je to už zaliaté vodou. A v mojej obuvi by som sa tam hneď potopil. Akurát tak. Tam to je čo vidíš na konci, tam sme nakúkali dovnútra. Áno. A tuto už je zasypaná časť. To tam bol asi prechod do tej časti, čo je zasypaná, že? Hop. No.
A toto normálne vidí ich nové, že sa to už... Zaujímavý tunel, to vyzerá ako nejaká pec. Tu je ešte furt ľad. Vidíš? No alebo že tam chodili, čo ja viem, povedzme koľajnice z uhlím alebo niečo také. Možno, to sa už nedozvieme. Mám taký potec starky, to bude vedieť, že tu robia na tej nástrojárni. Hej. Vedia, či tu bola taká veľká pec. No ale už tu aha, vidíš? Tuto je normálne rozbitý ten strop. Tu je ešte drevo a tam už je ten strop rozbitý a kvapka z neho dole. Dobre, poďme ísť von. No, v pohode, ja som taký malý, že mne to nerobilo problém, ale ja aj toto drevo. Prejdeme tady to. Opa. No, to už je úplne podsypané. Ideme sa presunúť do horných budov, kde má moja starka kanceláriu. Joj. Aha. By ma zaujímalo, jak to bolo, lebo tá polomka je otrhnutá a pod tým je SRO. Uj, tady to asi nie. Aha. Smrčina, závod, polomka. A tieto budovy už sú aj zachovalé. Mi príde, takže to nie sú až také ruiny. Tuto máme vstup. Tuto má... Ale budové múry sa celkom zachovali, tak áno. Akože... oproti tomu, čo sme tam boli, že tam boli len steny, akože to sú... akože normálne celé miestnosti, akéby. Bez strechy, ale... No. To mohol byť nejaký kanál, žumpa, septik. Možno tam dačo bolo, ale to by vedela buď starka alebo starky, no. Keďže oni to pracovali. A tu už je zvalená stena. A ja to chcem kúknúť z dnuka. Prejdeme sem. No, to už je tu úplne zavalané stromami. A tak akože zle to nevyzerá. Ja vám nakoniec videa potom dám, ak nájdem nejaké fotky z toho, jak to vyzeralo pôvodne. Takže pozerajte až do konca. A ešte tu taká miestnosť je. Je vidno, že toto už bolo robené. Takže viacej z betónu a z takých materiálov, lebo tamto bolo urobené všetko z dreva a skal. Takže to je pevné. Toto tu je, vyzerá, že ani nie tak staré, že staro zrezané. No. To byla Patrikou mamina. Či Rudyho mamina. Či tam si mali zem. Pozor, poď na hľad. Kurník. Hej? Teď to bude vlastne hore na pole. Na pole? Možno. To bude záber na túto starú časť administratívnej budovy. A tým obchod. No ešte tu toto. A tu už nepatrilo budíva. Hej? To bola časť nejakej možno maštala alebo rodinného domu, ale to už nemá vectilo. Ale chcem tieto dve budovy ešte aj tak okúknuť. Bo to zaujímavo vyzerá. Treba si dávať pozor na nohy. Lebo v takýchto budovách. Ty kokšo. Tuto to asi horelo, lebo tu sú zhoreté dosky.
Vidíš? Ale pozri. Tu je voľaký tunel. Alebo... No. Čo? Ne, ja iba... Ja sa na to iba tak kúkam. No, tam už tiež je dačo zhorené. Tam keby pôjdem, podľa mňa by to mohlo spadnúť, no. Keď sa na to pozrieš takto, tak áno, už zhora tie dosky. Ešte prejdeme toto. Tu máme východ. Toto ešte patrilo k píle. Je zaujímavé, že všetko v tejto píle a okolie tej píly je takto v tom istom stave proste. Takže tam bol aktívny dom, ale táto budova hneď vedľa píly. To čo som tu našiel? No ale plastová. Divné. A toto tu, to už je iba steny, žiadna strecha. Týmto ja toto video zakončujem. Ak sa vám páčilo, napíšte do komentárov, čo by sme mohli urobiť ďalšie. A my sa vidíme u ďalších preskúmavačiek. Zatiaľ, čaute.